Tak, dámy a pánové, toto bude rýchly opening z Brawl Stars z Valentínu darčekmi, no proste odmenami z Valentínu, čo tam boli Star Dropy, darčeky, Hypercharge, Dynamixin a tak ďalej. Padlo mi dosť veľa dobrých vecí, dúfam, že si to užijete a toto je môj druhý kanál, takže skontrolujte si, či máte odber a užite si video. Že mám čo super. Toto všetko, ja som si už úplne otvoril, ale idem na to teraz ukázať. Potom, aj toto. Potom toto. To má tiež kresy, to je. To je dosť dobré. Tom Hypercharge Bell. To neviem, či až také moc dobré. Teraz darčeky máme tu. To bude prvý. Dobre, D-Search, to je dobré. Ďalší bude rare a ďalší bude rare. A tá rovnosti vidíte si, to nie je až taká pekná. A ďalší bude Girat. Teraz všetko a teraz Star Dropy. Super rare. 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 Toto by bolo pre toto video všetko, dúfam, že ste si ho užili a majte sa, čau!